Máme postavený hardware, napísaný kód a navrhnuté telo. Ale aby náš simulátor a PID algoritmus fungovali správne, musíme im povedať pravdu o tom, že koľko vlastne naša raketa váži a ako sa správa v priestore. Dnes si ukážeme, ako presne odmerať hodnoty, ktoré zmenia náš model na skutočný lietajúci stroj. Prvá vec je absolútne základná. Celková hmotnosť. Raketu vážime kompletne naloženú, vrátane elektroniky, batérie a s motorom. Každý gram navyše mení dynamiku letu. Keď máme váhu, musíme nájsť ťažisko rakety. To je bod, okolo ktorého sa raketa počas letu otáča. Stačí jednoduchý test so špagátom. Musíme nájsť bod, v ktorom raketa dobre balancuje. Tento bod si následne zaznačíme. Vďaka tomu budeme môcť vykonať všetky ďalšie testy. Pre náš PID algoritmus je kľúčová vzdialenosť medzi TVC mechanizmom a ťažiskom. Prečo? Predstavte si to ako páku. Čím je táto vzdialenosť väčšia, tým väčšiu silu má náš motor na to, aby raketu narovnal. To je aj dôvod, prečo je lepšie, keď je raketa vyššia. Vyššia raketa znamená stabilnejšie a plynulejšie riadenie. Krátka raketa reaguje až príliš agresívne a ťažko sa riadi. Teraz to začne byť zaujímavé. Moment zotrvačnosti. To je hodnota, ktorá hovorí, aký odpor kladie raketa voči zmene rotácie. Meriame to fyzicky pomocou metódy bifilárneho kývadla. Z času 10 chmýtov dokážeme presne vypočítať zotrvačnosť rakety, aby náš následne TVC systém vedel, akú silu musí vynaložiť na jej stabilizáciu. Bez tejto hodnoty by náš simulátor nebol úplne presný a PID hodnoty by nemuseli sedieť. To znamená, že by raketa hneď po vzlete spadla. Ako prvý krok si znovu zmeriame ťažisko rakety. A dĺžku medzi TVC systémom a nameraným ťažiskom. Od ťažiska si následne zaznačíme 20 cm do oboch strán. To sú body, o ktoré bude naša raketa prichytená. Následne si na vyznačené body prichytíme špagát alebo šnúrky. Ja som si ich priviazal, ale je na vás, aký spôsob uchytenia zvolíte. Potom raketu prichytíme o poličku alebo stôl. Aby sa nedotýkala ničoho a aby bola zároveň rovnobežne s povrchom. V tomto momente si zapíšeme všetky hodnoty, ktoré poznáme. Teda ťažisko, vzdialenosť medzi TVC systémom a nameraným ťažiskom, 2 body 20 cm od ťažiska a dĺžku šnúriek. To je dĺžka medzi raketou a bodom, kde sú šnúrky prichytené. Teraz príde najdôležitejšia časť. Ideme zmerať čas zotrvačnosti. Prichytíme si raketu v jej ťažisku a mierne ju rozkmitame, aby sa ťažisko čo najmenej pohybovalo. Presne takto to vyzerať nesmie. Keď sa raketa kmita, tak budeme počítať čas, pokiaľ urobí 10 kmitov. Ako prvé si samozrejme raketu rozkmitame. Dajte si pozor, aby sa vám ťažisko čo najmenej hýbalo. Následne si zapneme časovať, že budeme počítať kmity. Teda 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9. a 10. Náš čas je teda 12,22 sekundy.
Momentálne máme všetky hodnoty a môžeme ich vložiť do vzorca. Poďme si teda vypočítať moment zotrvačnosti. Toto sú všetky hodnoty, ktoré poznáme a použijeme ich vo vzorci. Dosadíme hmotnosť rakety, čo je 361,6 gramu, ale túto hmotnosť musíme následne previesť na kilogramy, čiže 0,3616 kg a náš nameraný čas 12,22 sekundy. Tento čas vydelíme 10, aby sme dostali priemerný čas jedného kmitu, teda 1,222 sekundy a následne tento čas ešte umocníme na druhu. Ďalej dosadíme vzdialenosť od ťažiska po bod uchytenia šnúrky, ktorú prevedieme na metre, teda 0,2 metra. A tiež ju umocníme na druhu a k tomuto ešte pridáme gravitačné zrýchlenie, teda krát 9,81. Celý výraz vydelíme 4 krát pi na druhu a vynásobíme dĺžku šnúrok. Čiže dĺžka, ktorá je od našej poličky, kde tú šnúrku uchytávame, po raketu, čo nám teda vyšlo 0,67. Je dôležité, aby boli obe šnúrky rovnobežné, inak by meranie nebolo presné. Po výpočte dostaneme moment zotrvačnosti 0,00801. Ale pozor, moment zotrvačnosti sa udáva v jednotkách kg krát meter na druhu, teda kg krát meter štvorcový. Na čo nám vlastne slúži moment zotrvačnosti? Moment zotrvačnosti nám hovorí, ako veľmi sa teleso bráni zmene otáčania okolo osy. Vďaka nemu vieme odhadnúť, ako rýchlo sa raketa začne nakláňať v osi X a v osi Y. Vo všeobecnosti platí, že väčší moment zotrvačnosti znamená, že sa raketa ťažšie nakláňa a lepšie odoláva náhlym zmenám smeru. Zároveň však reaguje pomalšie na korekcie, čo môže byť nevýhoda pri aktívnej stabilizácii. Menší moment zotrvačnosti znamená, že sa raketa ľahšie nakláňa a rýchlejšie reaguje na riadenie, ale je citlivejšia na poruchy vetra a môže sa ľahšie rozkmitať alebo stratiť stabilitu. Pre raketu s aktívnou stabilizáciou neexistuje jedna ideálna hodnota. Ide o kompromis medzi stabilitou a rýchlosťou reakcie riadiaceho systému. Jednoducho si to dokážeme ukázať v simulácii. Keď zmenšíme moment zotrvačnosti, raketa sa nakláňa výrazne viac. To vieme ale ovplyvniť ladením PID hodnôt. Čiže vygenerujeme si stabilné PID hodnoty a simuláciu spustíme znovu. Môžeme vidieť, že aj s nižším momentom zotrvačnosti je raketa pomerne stabilná. Keď moment zotrvačnosti zvýšime, môžeme si všimnúť, že je raketa ťažko ovládateľná a minimálne reaguje na aktívnu stabilizáciu. Možno sa pýtate, prečo musí byť ťažisko čo najvyššie. Pri aktívnej stabilizácii chceme mať ťažisko čo najďalej od motora, pretože ak by sme mali ťažisko príliš blízko motora, motor by nemal dostatočnú paku na korekciu. Snažíme sa teda elektroniku a najmä batériu dať čo najvyššie, aby sme dosiahli ideálne podmienky pre náš algoritmus. Jednoducho vysvetlené, ak raketa letí a ťažisko je v hornej časti, teda väčšina váhy pôsobí na jej vrch, raketa sa dokáže vyvážiť pomerne ľahko. V tomto stave je raketa lenivá, nakláňa sa pomaly, pretože trvá dlhší čas, kým sa taká veľká váha pohne. Raketa má vďaka tomu dostatok času pohnúť motorom, aby sa vycentrovala a vrátila základňu späť pod ťažisko. Dobre umiestnené ťažisko dodáva rakete pasívnu stabilizáciu. Naopak, keby bolo ťažisko dole, čiže na vrchu rakety by bola minimálna váha, špičkou by sme dokázali pohnúť až príliš jednoducho, čo nechceme. Keby takáto raketa letela, stačilo by veľmi málo, aby sa celý smer letu okamžite rozbil, keďže vpredu nič nedrží v smere. Aj pre vás je jednoduchšie pohnúť 1 kg činkou ako 10 kg činkou. A rovnako to funguje aj pri fyzike rakety. Ak je v špičke minimálna váha, špička sa vychýli príliš rýchlo a celá raketa následne stratí stabilitu a spadne. Centrum tlaku je bod, kde pôsobia aerodynamické sily a ktorý výrazne ovplyvňuje stabilitu a otáčanie rakety počas letu. Centrum tlaku si nemôžeme odmerať na našej rakete, lebo nemá krídelka, čo znamená, že pravidlo, ktoré hovorí o tom, že ťažisko musí byť nad centrom tlaku rakety, pri našej rakete proste neplatí.
lebo nemáme spomínané krídelka, ale centrovací systém. Dnes sme zistili reálne údaje o našej rakete Meteor. Máme váhu, máme ťažisko a máme aj moment zotrvačnosti. V ďalšom videu tieto čísla využijeme v simulácii OpenRocket a v našom PID simulátore. Pozrieme sa, či naše teoretické PID hodnoty prežijú stretnutie s realitou. Ak sa vám toto technické okienko páčilo, dajte nám to vedieť do komentárov a vidíme sa pri simulácii.